by vás viesť, to lead you astray aby vás viedol from nesprávnu the truth cestu of Christ. od pravdy Krista. How does he do that? Ako to on robí? False teachers. Falošní učitelia. So one thing about Jedna vec o falošných učiteľoch. you don't know they're a false teacher generally. Väčšinou neviete, že sú to falošní učitelia. Because what they teach Lebo to, čo učia, sounds biblical znie biblicky. until you look it up for yourselves. Pokým si to sám nepozrieš. 2 Corinthians 11:14. 2. Korinťanom 11:14. And no wonder, A vôbec sa netreba čudovať. for even Satan disguises himself as an angel of light. Keď aj Satan samotný sa tvári, že je anjel svetla. We talked about that. O tom sme hovorili. He will come as an angel of light, Príde ako anjel svetla, but ale he's an angel of darkness. on je anjel temnoty. And his job is to deceive the entire world. A jeho úlohou je zviesť celý svet. You know, we're going to finish this. We might go 1 or 2 minutes over, but that's it. Okay? Now, let's go to Ephesians chapter 6, Poďme do Efezanom 6, 10 through od 17. 10 do 17. Finally, my brothers. Tak nakoniec, moji bratia, So who's he talking to? komu hovorí? Christians. Ku kresťanom. Be strong in the Lord and the power of his might. Buďte silní v Pánovi a v jeho moci. Put on the whole armor of God, Odležte si celú Božú výzbroj, that you may be able to stand aby ste mohli stáť against the schemes, proti schémam, the methods, the metódam, plans, plánom, the tactics taktikám of the devil. diabla. For our fight is not against flesh and blood, Pretože náš boj nie je proti krvi a telu, but against ale principalities, proti kniežatstvám, against powers, mocnostiam, against the rulers of darkness of this world, proti tým nadzemným duchom zla, and against the spiritual forces proti duchovným silám, of evil in the heavenly places. ktoré sú zle v tých podnebeských oblastiach. Therefore, A teda, take up the whole armor of God, obležte si celú Božú výzbroj, that you may be able to resist in the evil day, aby ste mohli byť schopní obstať alebo postaviť sa na odpor v ten zlý deň. having done all, A majte svoju výzbroj oblečenú to stand. a teda stojte. Stand how? Ako stojte? On truth Na pravde and be immovable. a Immovable. nedajte sa pohnúť, Be unshakable. že nikto ťa nemôže zmeniť. Not to and fro with everything the world throws at you. Aby vás nezmietalo to, čo hovorí svet a čo do vás rípe. Do not be shaken. A teda nenechajte sa tým pohnúť. The whole world can fall out around you, Celý svet môže padať okolo teba, and you won't be shaken. ale ty sa nebudeš triasť. Stand therefore, A teda stoj. having your waist girded with truth. The number one thing, truth. Teda bedra si zapašte pravdou, prvá vec pravda. Having put on the breastplate of righteousness, Dajte si panceľ spravodlivosti, so walking and living in righteousness. takže kráčanie žite v spravodlivosti. Have your feet fitted with the readiness of the gospel of peace. Na nohy si obujte topánky s pohotovosťou evanjelia. And above all, A nadovšetko taking the shield of faith. zoberte štít viery. Listen, this is what, doing all this stuff, A teda keď budete robiť všetky tieto veci, taking the shield of faith, dáte si štít viery. look at the result is. Pozri sa, aký je výsledok. With all these things and with the shield of faith, So všetkými tými vecami, štítom viery, you will be able budeš schopný to extinguish all the fiery darts of the evil one. odraziť všetky šípy toho zlého. All. Všetky. So every time the devil tries to throw a fiery dart at you, Takže hoci kedy, keď šíp vystrelí Satan na teba, it's like licking your fingers and grabbing a candle. to je ako keď chceš zahasiť sviečku, že si nastavíš prsty a zahasíš tú sviečku. Tak to budeš zahašať You can lick your fingers and put your fingers in water, Môžeš si namočiť prsty do vody and you can do that all day. a môžeš to robiť celý deň. And guess what? A vieš čo? You won't get burned. Nespálíš sa. That's how it works. Tak to funguje. Instead of all those fiery darts coming in, A teda všetky tie ohnivé šípy môžu na teba ísť, tak. pretty soon your whole life's burning up. A môže byť celý tvoj život spálený, But the Bible gives you a recipe on how to do it. ale Biblia ti hovorí, čo máš s tým robiť. But if you're not in the Word, Ale keď nie si v slove, because someone told you you can't read the Bible, teda, lebo diabol ti povie, že nemôžeš čítať Bibliu, you will always lose. tak vždy prehráš. Last three scriptures. Posledné 3 veci z písme. 2 Thessalonians 2, 8 through 10. 2. Tesalonickým, 2. kapitola 8 až 10. Then the lawless one is revealed, A ten, ktorý je bezbožník, je zjavený, whom the Lord
will consume with the breath of his mouth. Ktorého Pán doslova konzumuje alebo zničí s dýchom svojich úst. And destroy with the brightness of his presence. A doslova zničí so svetlom jeho prítomnosti. Because light destroys darkness. Pretože svetlo ničí temnotu. Even him, dokonca toho, whose coming is in accordance with the working of Satan. Ktorého príchod je vlastne so všetkou mocou Satana. With all power. So všetkou mocou and signs aj znakmi and false wonders. A falošnými divmi. The Antichrist is going to have bude mať incredible power. Obrovskú moc. Incredible signs and wonders. Obrovské znamenia a divy. Bring world peace. Priniesť svetový pokoj. So people worship him as a god. Aby ho ľudia uctievali ako Boha. Or even as God. Alebo dokonca ako Boha. Verse 10. Verš 10. And with all deception a so všetkým zvodom of unrighteousness nespravodlivosti among those who perish, medzi tými, ktorí hynú, because they did not receive the love pretože oni neprijali lásku for the truth pre pravdu, that they might be saved. aby mohli byť spasení. It does not say because they did not receive love. To sa nepíše, že nie preto, lebo by neprijali lásku. Because they didn't have a love of truth. Pretože oni nemali lásku k pravde. That's why. Preto. You have to have a love for truth. Potrebuješ mať lásku k pravde. 2 Timothy 4:1-3. 2. Timoteja 4:1-3. Now the Spirit clearly says, Duch jasne hovorí, in the last times, v posledných časoch, some will depart from the faith niektorí odídu od viery and pay attention a budú počúvať to seducing spirits zvodných duchov and doctrines of devils, a doktríny démonov. speaking lies and hypocrisy, Budú hovoriť klamstvá v pokrytectve, having their consciences seared že ich svedomie bude spálené with a hot iron. ako horúcou žehličkou. Meaning, To znamená, they can do all sorts of lawlessness and evil to znamená, že sú schopní robiť čokoľvek zlé, and have no conscience about it, ale žiadne svedomie k tomu. because their conscience has been seared, Pretože ich svedomie bolo doslova spálené, umrtvené. sort of sealed up Úplne ako keby spálené, umrtvené. to the Spirit of God. Do Božieho ducha. Forbidding to marry Zakazujú vydávať sa alebo ženiť. and commanded to abstain from foods. A zakazujú držať sa Or jesť. meats is what it really talks Zakazujú about. jesť niektoré jedlá, teda mäso hlavne, Which God has created to be received with thanksgiving, ktoré Boh stvoril, aby sme prijímali z vďaky zdaní, who believe and know the truth. ktorí veria v pravdu. Last one, Posledné, 1 Peter 5:8. 1. Peter 5:8. Be sober, Buďte bdeli, be strong-minded, buďte silní and watchful. a bdeli, sledujte veci. Because your adversary, Pretože váš nepriateľ, the devil, diabol, walks around kráča as a roaring lion, ako revúci lev, seeking hľadajúc, whom he may devour. koho by mohol zožrať. Which means what? Čo to znamená? He cannot devour On nemôže vás zničiť, anybody he wants to. hoci komu si povie, že toho chce zničiť. He can only devour On dokáže ničiť or work in the lives alebo pracovať v životoch of the people tých ľudí, who let him. ktorí mu to dovolia. That's it. To je všetko. Now, by letting him, I'm not saying that you're saying, okay, devil, I'll let you work in me. Dovoliť mu neznamená, že povieš, no dobre, diabol, dovolím ti, aby si pracoval v mojom živote. He works with the ground you give him. On pracuje so zemou, ktorú mu dávaš. If you give him the fear, Ak mu dávaš strach, he'll work with fear. tak bude pracovať so If strachom. you give him the condemnation, Ak mu dávaš odsúdenie, he'll work with tak condemnation. vlastne bude pracovať s tým odsúdením. If you give him the guilt and shame, Ak mu dáš priestor s He'll hanbou, use those odsúdením, čokoľvek s vinou bude s he tým will pracovať. use whatever means necessary On bude používať čokoľvek, čo je nutné, to deceive you aby ťa zviedol, or keep you deceived alebo aby ťa zachoval v tomto stave zvedenosti. and bring you into further deception. A aby ťa mohol tak dať ešte do väčšieho zvodu. This is his job. Toto je jeho práca. It's his life. To je jeho život. But Ale he can't deceive just anybody. nedokáže len tak hoci koho zviesť. He can't just devour anybody. Nemôže len tak oklamať niekoho. Somehow, some way, you've got to be a willing vessel. Musíš skrátka nejakým štýlom byť ako keby tá nádoba, ktorá je preto otvorená. And the more truth you learn, A čím viac pravdy sa naučíš, the more we expose him, tým viac sa ho dá odhaliť the more free you will be. a tým viac slobodný budeš. Okay? OK?
So I hope you got something out of today. Takže verím, že niečo vám to dnes dalo. And we'll be back tomorrow at 9 a.m. A zajtra o 9 opäť začíname. And we're going to get deeper and deeper. A pôjdeme hlbšie a hlbšie a hlbšie. Okay? God bless you all. Boh vám See you žehnaj tomorrow. a vidíme sa zajtra. Bye bye. Thanks so much. Thank you so much for